Škodovka. Favorit. Čekuj to, kamarát, favorit. Čekuj. Škodovka. Nemať auto je jak nemať štýl, to nejde. Ak túžiš po drahej káre, neboj, to ťa prejde. Favorit či Škodovka, odvezem sa v nej. Je to môj lowrider a v ňom cítim sa, hej. Jebe Mercedes aj Bavorák, ja mám starý shit. Na cestách sa síce cítim ako hrdzavý kid. Všetko je OK a mne je mŕte fajn, veď mám svoj lowrider, ktorý riadím si sám. Je to už asi rok